Dobrý deň, vážení priatelia. Na začiatok tohoto videa by som chcel upozorniť, že týmto videom nechcem poukázať na to, ako porušovať zákony, ako porušovať colné predpisy o prekročení štátnej hranice v tejto dobe, keď je koronavírus a keď je obmedzený pohyb medzi štátmi. A zároveň ani neuvádzam zámerne miesto, kde sa nachádzame. Ale ako ste mohli vidieť, nachádzame sa na hranici slovensko-českej a toto je prechod do Českej republiky. A tu chcem ukázať na to, na tento paradox, že aký problémy majú ľudia, ktorí cestujú zo zahraničia, zo Slovenska do Čech alebo z Čech na Slovensko, ako sú perzekuovaní súčasnou vládou, proste nemôžu sa dostať karanténa a proste tieto problémy okolo tohoto prechodu zo Slovenska do Čech alebo zo Slovenska do Maďarska, do Rakúska. Tuto chcem na tomto jasnom príklade ukázať, aké to je strašne jednoduché. Tu poblíž je štátna hranica a tu je tzv. Ako zelená hranica, kde sa dá prejsť. Pozrite sa, priatelia, aké to je úplne jednoduché. Toto je zátarasa, ktorá bráni prechodu. Vidíte, že stačí úplne len pohnúť o nejaké 2 alebo 3 metre a bez problémov sa dostanete do Čech alebo z Čech a doslova taďal to môže prejsť kamión alebo autobus. A tu chcem poukázať aj na tento paradox, že prípada mi to tak, ako budete mať svoj dom, ktorý zamknete hlavné vchodové dvere, ale niekde nejakú pivnicu alebo nejaké okna necháte pootvárané a tam vám kľudne zlodej vojde. Takže ešte raz, toto je výsledok aj súčasnej vlády, že proste takto chráni hranice, kde je úplne hotové korzo, kde doslova môže prejsť autobus, nakladné auto, hocikto. A ľudia, ktorí tuto vedľa bývajú, som sa s nimi rozprával, nám povedali, že dennodenne bez problémov tu taďalto auta pendlujú. Takže tam nedaleko to policajti strážia, no a tu môže chodiť kto chce. Urobte si na to svoj názor. Ďakujem vám.